Saxofón, Vitajte. vítajte, dá sa povedať, že pri ďalšom audiovlogu, môj meno je Majdo a ja vám hneď idem vysvetliť, prečo som nenatáčal už týždeň, skoro dva videá. Je to jeden jednoduchý dôvod a určite ho poznajú tí, ktorí majú like na mojej facebookovej stránke. Ak ho tam nemáte, chcem len dodať, že ak ho tam nemáte, tak určite ho tam hoďte, ten like. Nezabere vám to veľa času, máte ho v popise videa, aj v tomto v popise videa bude. A určite nezabudnite dať sledovať aj na Instagram. Na Instagram sa pridávajú fotky, ten máte na mojom kanáli, ale za chvíľku ho dám aj do popisu, keď nezabudnem, možno ho nezabudnem teraz, ale zabudnem, lebo sa mi to nechce robiť ale ten Facebook máte v popise, iba to slačíte, prihláste sa, ak nie ste prihlásení na svojom počítači, práve dáte tam like a proste sledujete, čo sa deje, hej, a ja, vám tam, ja tam dávam aktuálne informácie, čo sa deje, či som nasratý, či nie som, či bude video, či nie, a bla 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 som tak na okraj a bol som na Mimickom festivale Pane, ktorý sa odohrával Mikuláši, presnejšie Dome kultúry a okolie. Bolo tam fakt skvelo, musím uznať Miro Kaspčík, toho nepozná. Možno, hej, je to mím, celkom na Slovensku slávny. A hradka tam bol Bolek Polívka, nám prišiel zahrať Martin Sládek, proste paráda bola. Určite odporúčam na budúci rok, ísť bude to 26. až 29.11., 3 dní zas. A bol to streda, šutok, piatok, to vtedy som tam ráno o 9.00 prišiel a bol som tam, piatok som tam bol do polnoci alebo som tam bol nejaké 7.00, 8.00. Myslím, že v stredu nejaké len 6.00, no to je jedno. A v sobotu, nedelu, v sobotu som tam, som tam tiež čiže som nemohol natočiť video, ale to, som, to už nebolo povinné. V štvrtok piatok som bol na tvorivé dielni, ale ak chcete, aby som o tom povedal viac, tak určite like na video a napíšem to do komentu. Ak nie, tak si to vygooglite a ja to nenatočím. No. Ale bol som tam, proste nemohol som natáčať, sobotu som tam tiež potom som nemohol natáčať. V nedelu som nemal čas a za pondelok to bolo včera, dneska aj útorok hneď sa presne ku dátum, 3. decembra a nemal som chud dneska nič natočiť a ja som prišiel aj neskôršie domov a čo som si zahral si Assassin's Creed 4, ktorú natáčať nebudem, natáčať to dosť veľa let's playerov, takže fuck you, AC4, ale nie, je to dobrá hra. A... Ale určite budem pokračovať metre, ako som spomínal, myslím, že v šiestom parte na hru Minecraft, bol to šiestý part, e, hej, šiestý part to bol tak tam som spomínal, že Minecraft bude fakt málo často vychádzať, hej. Ale určite aj ten sa už natočí, lebo už je to predsa ten týždeň, keď som už dlho nenatáčal. Ale len aby ste vedeli, že preč som natáčal videá, zajtra, zajtra tiež nemôžem nič natočiť, lebo... idem na dramatický krúžok a prídem neskoro, no neskoro pol šiestej asi. To nie je neskoro, niektorí tak normálne chodia zo školy ale proste človek je unavený, nechce sa mu a potom večer to je tiež už také, že proste nemá človek náladu na nejaké kecanie do mikrofónu ako teraz. Teraz je prešvete na 10 večer. No. Za chvíľku idem kúkať seriál a moja postoja má už šaká. sa práve na ňu teraz vedľa mňa je. No. Dobre. To len tak na okraj. Nie, to nebolo na okraj, to bolo normálne náplň tohto videa, tento druhý audiovlog ktorí budú vchádzať málo často, nie je to pravidelné, len proste keď bude niečo, tak to natočím dôležité, alebo len vám musím niečo oznámiť a nezabudnite hodiť like na facebookovú stránku, ktorú máte v popise videa vždycky e, nezabudnite dať sledovať na instagrame, ktorý e, na, sledovať instagram, ktorý nemáte v popise videa, ale ja ho tam určite takedy dám, keď si budem meniť popisok videa ale Dajte tam like na tú facebookovú stránku, dávam tam aktuálne informácie a tak ďalej. Už to bude mať 4 minúty, už to má vlastne 4 minúty, tak ja končím. A ne, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Ak sa vám nepáčilo, tak napíšte prečo a dajte si ten dislike. A ak si už ďalšie videa našej tvorby, alebo mojej tvorby, nie našej, už nie som na Gamespabe ani na Wargamers, tak odber. Ďakujem za zhľadnutie a čaute.